Tak, odvaha je aj tu stať a urobiť prednášku v slovenčine. Keď som 22 rokov nerozprávala moc po slovensky, možno asi tak hodina a rozprávania s rodičmi, s kamarátmi a to asi ahoj, ako sa máš? Dobre, super, čau. No, verím, že po dnešných prednáškach a hlavne po dnešnom dni každá z vás si nájde odvahu ísť do niečoho, čo ste sa báli. Napíšte nám e-mail, že čo to bolo, že čo vás inšpirovalo a motivovalo. A taktiež si zoberiete, alebo už ste si aj zobrali, taktiky, ktoré vám pomôžu premôcť strach, nabrať odvahu a tak prijať nové a ešte väčšie výzvy v budúcnosti. Odvaha neznamená nebojacnosť. Odvaha znamená, že urobíme krok. Že naberieme tú odvahu zobrať tú výzvu, aj keď sa bojíme, aj keď si neveríme, aj keď nevieme, aký ten výsledok bude. Počas môjho života, ako aj mojej kariéry, som mala veľa situácií, keď som sa bála. Neverila som si, alebo som mala imposter syndrome. Čiže nedôverovala som svojim vlastným schopnostiam a aj úspechom. Niekedy som odvahu nenašla, ale vždy, keď som sa odvážila, tak som získala nové príležitosti. Buď hneď, alebo neskôršie. V roku 2001 som sa rozhodla zostať v Amerike po 3-mesačnej stáži. Bolo to vysokánske riziko a strach z neznámeho ešte väčší. Dnes, po 22 rokov a pár mesiacov, som rada, že som urobila tento krok. A tento krok mi vytvoril kaskádu príležitostí. Mala som možnosť pracovať v malých firmách, ako aj v veľkých korporáciách, ako softverová inžinierka, ako aj manažérka softverových tímov. Mala som možnosť bývať v New Yorku na Manhattane alebo v Kalifornii. Mala som možnosť rozprávať, byť porotou na slovenskom Startup Awards v roku 2017. A taktiež dnes byť tu, ako aj spoznať úžasnú organizáciu IT v IT. V roku 2007 som prešla zo študentského života do pracovného, a to tiež s kúskom odvahy. Ako plachá introvertka som sa fakt bála proste ísť a vypýtať si alebo poprosiť. Ale išla som a oslovila som firmu a spýtala som sa, že či by nesúhlasili, ak by som pre nich pracovala pár dní v týždni, s tým, že to bolo čiastočne ako predmet na kredity. A oni nakoniec súhlasili a dokonca mi dali zaplatené a na konci štúdia mi dali ponuku na plný pracovný úväzok, ako aj pracovné víza. Po 5 rokoch som prešla do veľkej finančnej korporácie JP Morgan Chase, do ich investičnej banky. Ale to nie kvôli tomu, že som našla odvahu. Skôr preto, že to bolo kvôli tlaku. Môj priateľ vtedy tam pracoval a presviečal ma, aby som vyskúšala, aby som dala svoj životopis a požiadala o prácu. Ignorovala som ho. Povedala som si, však som nemala dostatočné skúsenosti na programovací jazyk, ktorý vyžadovali. A už vôbec žiadne skúsenosti s finančným odborom. Prečo by som chcela začať úplne od začiatku? A tiež som potrebovala pracovné víza. Pracovné víza mi nakoniec dali a dokonca po chvíle som dostala aj povýšenie. A toto mi otvorilo oči a tiež pomohlo prijať ďalšie výzvy. A tie výzvy začali chodiť častejšie. Cez LinkedIn, ako aj cez e-mail som začala dostávať správy od spoločností ako Google, Facebook, Amazon. Že či by som neišla na pohovor k nim. Zase som ignorovala úplne. Neverila som, že by som prešla ich pohovormi. Však na čo budem ja tratiť svoj čas, aj ich čas. Ale nebola som veľmi spokojná so svojím platom a nakoniec som išla na pohovor do inej finančnej inštitúcie a s tým, že sa budem musieť presťahovať do Kalifornie. Kalifornia? V pohode, to už som zvládla, však som prešla zo Slovenska a do Ameriky. A ten plat, vyjednávanie platu. Ako na to? Bojím sa, neviem, či si vypýtam veľa, či si vypýtam málo. Ako dlho je OK, aby stále mali záujem a tak ďalej.
A tak som si najala koučku, ktorá mi pomohla a o pár mesiacov som sa presťahovala do Kalifornie a začala pracovať pre túto spoločnosť. A toto je príklad, kedy príležitosti nemusia priniesť to, čo naozaj očakávate, ale môžu otvoriť úplne iné príležitosti. Práca v Kalifornii ma vôbec nenaplňala. A tak, keď som dostala ďalší e-mail od Facebooku, teraz Meta, tak som neváhala a hneď som im napísala, že áno a chcela by som ísť na pohovor. Ale vypýtala som si čas na prípravu. A ten čas mi dali a pohovormi som prešla. A vyjednávanie platu teraz bolo omnoho ľahšie, lebo už to som mala tiež za sebou. Práca v Mete je intenzívna a ako rýchlo sa produkty môžu začať, tak sa aj rýchlo skončia. Po roku produkt, na ktorom som pracovala, nakupovanie cez Instagram, sa zrušil. A teraz ja a moji inžinieri sme si museli nájsť nový tím. Ja som mala dve možnosti. Jedna bola, pôjdem do tímu, ktorý rieši problémy a ktoré už poznám. Druhá možnosť bola, že spolu so svojimi inžiniermi pôjdeme vytvoriť nový reklamný produkt na Instagrame. O reklamách absolútne že nevieme. Plus sme počuli, že týmy, ktoré pracujú na reklamách, sú pod vysokým stresom, však oni sú tí, čo monetizujú alebo čo prinášajú príjem spoločnosti Meta. A plus reklamy, však to není cool. Kto sa tým chce píšiť? Avšak je to komplexná domena a zaujímavá domena. Ako tým riešime maximalizovanie hodnoty pre užívateľov, ale aj pre firmy, ktoré reklamujú na Instagrame, čiže inzerantov. Taktiež vytvárame balans medzi dopytom a ponukmi reklamných položiek, ako aj výkonom reklam na Instagrame. OK, nadýcham sa. Reklamy pomáhajú firmám získať zákazníkov za dostupnú cenu. A tak im pomáhajú rásť a tak tvoriť nové pracovné miesta. A tiež my ako tým tiež pomáhame užívateľom, aby mali lepšiu skúsenosť s reklamami na tej platforme. A tak firmy chcú čo najväčšiu hodnotu a čo najväčšiu výkonnosť. A každá firma na Instagrame môže byť buď malá alebo veľká, alebo môže byť mladá ako startup, alebo firma, ktorá je už o mnoho staršia, každý ju poznáme pod nejakou značkou. Každá firma má svoje obchodné ciele a obchodné stratégie. Reklamy sú jednou z možností, ako dosiahnuť tieto obchodné ciele. Nie každý cieľ ale musí byť, aby sa zvýšil zisk. Niekedy sú tam medzikroky. Čiže niektoré firmy chcú zvýšiť povedomie svojich zákazníkov. Lebo napríklad je to startup, je to mladá firma, alebo majú úplne nový produkt. Ďalšie firmy možno chcú, aby zákazníci za nimi prišli a spýtali sa otázky. Aby zákazníci mali možnosť zvážiť, či ten produkt je pre nich. A nakoniec sú aj firmy, ktoré chcú, aby zákazník pouvažoval nad tým, aký krok spraviť, alebo ten daný krok, ktorá tá firma chce. Napríklad kúpiť daný produkt alebo inštalovať aplikáciu. A my ako tým musíme vytvoriť možnosti, aby tieto firmy mohli vytvoriť reklamy, ktoré idú za týmto cieľom. Ale k tomu taktiež môžu zadať aj koho chcú osloviť na tom Instagrame alebo na Mete. Koho napríklad podľa demografie, podľa záujmu a dokonca môžu tam dať aj informácie o svojich zákazníkov do systému. Taktiež zadajú, akú cenu chcú dať za tú reklamu, aby dosiahla ten cieľ, alebo ako dlho tá reklama má byť a taktiež aké kreatívne médiá majú ukázať tomu užívateľovi.
To, ako, komu a kde sa reklama ukáže, sa rieši pomocou niekoľkých systémov umelej inteligencie alebo machine learning. Jeden z tých systémov je aukcia reklám. A aukcia reklám pomáha vybrať správnu reklamu pre daného užívateľa. Máme bilión aukcií, ktoré sa uskutočňujú každý deň. Napríklad môže byť viacero reklám pre jedného užívateľa. A teraz tá aukcia vyrieši, ktorá reklama zvíťazí pre toho užívateľa. A to je pomocou celkovej hodnoty a tej reklamy. A celková hodnota reklamy sa skladá z 3 položiek. Ponuka inzerantu, čiže cena, ktorú firma je schopná alebo chce dať za tú reklamu, aby dosiahla svoj cieľ. Odhadovaná miera reakcie alebo akcie, čiže odhad, či zákazník bude mať záujem alebo niečo urobí. A nakoniec kvalita tej reklamy, čo môže byť spätná väzba. Napríklad môžete schovať reklamu na Instagrame. Alebo tiež to môžu byť atribúty nízkej hodnoty a nízkej kvality tej reklamy. Ako napríklad, keď firmy chcú umelo zvýšiť záujem alebo zatajujú informácie. A keď si zoberiete tú odhadovú mieru reakcie a tiež kvalitu reklamy, tak sa dá vyriešiť a vytvoriť najrelevantnejšia reklama. A tým pádom užívateľovi sa ukáže najrelevantnejšia reklama a nie reklama, ktorá môže mať napríklad vyššiu cenu ponuky od tej firmy. Ďalší systém umelej inteligencie alebo machine learning je taký, ktorý vyrieši, že kde sa má reklama ukázať danému zákazníkovi. Napríklad na Instagramovej hlavnej ploche, alebo na profilovej ploche, alebo na Facebooku, alebo WhatsAppe a tak ďalej. Ďalej AI alebo investície do umelej inteligencie sú tiež v 3 rôznych oblastiach. Infraštruktúra. Čiže ako môžeme vytvoriť vyššie a lepšie a výkonnejšie modely. Potom samotné modely, ktoré odhadujú tie najrelevantnejšie reklamy a najvýkonnejšie reklamy. A po tretie sú to možnosti, nástroje a funkcie, ktoré dovolujú zákazníkovi optimalizovať svoje reklamy. A zodpovednosť, alebo zodpovedná AI, umelá inteligencia, je v rámci všetkých týchto bodov. A teraz sme si povedali niekoľkokrát umelá inteligencia, machine learning. V Mete reklamy sú robené pomocou Deep Neural Network. Čiže, snad som to dobre preložila, hlboká neurónová sieť. A keď si to zoberieme, on prakticky sa učí, že z skladu, aký má byť, ako to dosiahnuť k výsledku. Je to niečo podobné ako prakticky neuróny v našom mozgu. Hej? Ako napríklad, keď deťom vysvetľujeme, aký je rozdiel medzi rôznymi tvarmi alebo farbami, keď sa to učia. Čo im dáme na prvé? Dáme im aj vstup, aj výstup. Ukážeme tvar a povieme, aký ten tvar je. Ukážeme kocku a povieme, že je to kocka. Deťom to potrvá trošku, dokým to naozaj dajú na 100%. Hej, niekedy povedia, to je gulička, alebo niečo iné. Hej. A prakticky tieto neurónové siete pracujú na veľmi podobný princíp. Takýchto systémov máme stovky v Mete. A každý systém rieši jeden optimalizovací cieľ. Napríklad zvýšenie kvality reklamy, alebo konverziu. Tento rok vyšla väčšia a výkonnejšia umelá inteligencia pre reklamy, ktorá prináša alebo berie k sebe viacero datasetov a tiež je možná zobrať viacero optimalizovacích cieľov. Čiže je tam niekoľko AI v jednom. Tu je napríklad príklad, keď som spomínala
funkcie poháňané umelou inteligenciou, ktoré sú pre firmy. Čiže firmy môžu ísť a optimalizovať svoje reklamy tým, že využijú generatívnu umelú inteligenciu. Napríklad rôzne druhy textu pre reklamu. Niekto má rád iný text alebo ukáže záujem o reklamu, ak sa im ukáže iný text ako niekomu inému. Alebo iné pozadia reklamy, alebo tiež iné veľkosti reklamy. Instagram, Meta majú rôzne plochy a každá plocha potrebuje inú veľkosť tej reklamy. A takto nemusia ísť a manuálne meniť každé kreatívne média. Zmena do tohto tímu určite vyžadovala akúsi odvahu, avšak to, že už som menila týmy, menila firmy, menila domény, mi dalo o mnoho viacej dôvery v mojich vlastných schopnostiach. A teraz, po roku aj dačo, som veľmi rada, že som túto príležitosť zobrala. A taktiež sa stále učím. A som veľmi rada, že sa môžem stále učiť, lebo tak ja sama rastiem. Na záver chcem povedať len toľko. Každá ste sa naučili nejakú taktiku. A každá si zoberte niečo, čo vám najviac pomôže. Buď to, že niekedy treba zobrať ten strach, uvedomiť si, áno, mám strach, prijať ho, ale nedávať mu žiadnu silu. Hej? Alebo zobrať komunitu, porozprávať sa o príležitostiach, ako aj pochybnostiach. Alebo začať s malými rizikami alebo výzvami, dokým môžeme zobrať ľahšie tie väčšie výzvy. Takže neváhajte a skúste niečo, choďte do toho.